Mám kamarátov, ktorí boli mesiace až roky v base kvôli rozhodnutiu nejakého súdcu, nejakého progresivistického agenta, úplne nezákonne a úplne neprávom. Napríklad Dani Kollár bol rok v base. A potom, ako strávil rok vo väzbe, ústavný súd povedal, že tá jeho väzba bola nezákonná. Takže človek stratil rok života, ústavný súd mu dá za pravdu, že áno, že sorry, že bol si tam nezákonne, bol si tam neprávom. A súdca, ktorý ho tam poslal, nenesie žiadne následky. Dani ho konkrétne poslal do väzby súdca Najvyššieho súdu Juraj Kliment. Ale toto nebolo prvýkrát, čo Juraj Kliment niekoho protiústavne a protizákonne poslal do väzby. Toto bolo 8-krát. Proste Juraj Kliment, progresivistický agent, si posiela do basy kohokoľvek k tomu nevyhovuje. Samozrejme, všetky tieto obete tohto kriminálnika boli z tej druhej strany, nie z tej progresivistickej, ale boli to možno nejakí kritici alebo odporcovia toho režimu, pre ktorý Juraj Kliment pracuje. Či už to bol Dani Kollár, alebo Dávid Lindner, aktuálny poradca premiéra, alebo Dušan Kováčik. Proste ľudia, ktorých progresivisti nemajú radi, tak Juraj Kliment ich podľa mňa na objednávku posielal do väzby absolútne nezákonne.